Dobrý den, odpoledne, večer, záleží, kdy nás posloucháte. Vážení posluchači 32 Bar Talk. Hlásí se vám Jakub Gatěk s novou epizodou podcastu. A dneska tady mám hosta, po dlouhé době jsem tady s hostem. A ne s Martinem Konvičkou jenom. A mým hostem je Lukáš Oravec. A ještě než Lukáše pustím ke slovu, tak zase side note. Odteď se přepínám do slovenštiny. Čiže Lukáš, já tě zdravím. Děkuji, že si přijal pozvání. Lukáš bude onedlho vystupovat, o 2 mesiace skoro presne na deň, vystupovať u nás na Jazz Feste. V dvojvečere, ak sa nemýlim, s Markízom Hillom. A ty vlastne privezieš malú kapelu však? Tak pokiaľ 5 ľudí je malá kapela, ale oproti mojej veľkej kapele je to naozaj malá kapela. Prídeme v kvintete, respektíve môj kvartet so špeciálnym hosťom. Ktorým bude Juraj Puklo. Práve ty si, akože už som v minulosti priviezol tých zahraničných hostí ako celkom veľa, že? Ty si bol už vlastne... No, všeobecne určite veľa a veľkú časť z nich, alebo značnú časť z nich aj na Jazz Fest Brno. A môžeš len urobiť taký výčet toho, kto to bol? Kto hral na Jazz Fest, alebo všeobecne? Kto hral vlastne, koho si akože priviezol ty vlastne so sebou, lebo a potom možno dať len do kontextu, kto bol na Jazz Feste a kto bol s tebou. No, tak to je ťažká úloha, to všetko spomenúť. Tak určite to bol z tých väčších mien Vincent Herring a teraz ma zabite, nepamätám si, či sme hrali na Jazz Fest Brno, ale asi hej. A potom, ja neviem, Bombincer, určite z tých väčších mien a to sa mi zdá, že sme nehrali na Jazz Fest Brno. A potom to bol Aaron Goldberg, s ním sme určite hrali aj na Jazz Fest Brno. To si pamätám. Už neviem presne, v ktorom roku to bolo. A určite s mojím orchestrom sme hrali. A s Jerry Bergonzín sme nehrali na Jazz Fest Brno. To je veľká škoda. To je veľká škoda a už možno ani nebude príležitosť, predsa len už má blízko 80-ke. No, bo možno ešte budúci rok by sa dalo prehovoriť. Nechcem tým ešte naznačovať, ale... Tak ale možno, to je dobré si tak týzovať trošku. No a s ďalšími, ale ja mám takú pamäť, Danny Grissett, Wayne Escoffery, neviem, či niekto z týchto saxofonistov bol na Jazz Fest Brno. No už sa mi to nejak maže, tá história z hlavy. Už je to proste veľa mien. Ale nič menej, akože je to celkom ako zaujímavé vlastne, jak to pre teba funguje takýto model. Akože v rámci toho, že predstavíš vlastne svoju hudbu, ale vždycky tam máš ako keby toho hostia. Vlastne za jakým popudom si vlastne začal robiť tento koncept, povedzme? Veľa z tých hostí bolo, keď som bol ešte takto malinký, tak boli to hráči, ktorých som počúval a teraz prepnem do češtiny, vzhlížel. Ale proste môžem z jednej veľkej časti povedať, že sa mi asi splnil sen, že som sa s nimi stretol, že sme si zahrali. Druhá vec je tá, že ja som dostatočne lenivý na to, aby som nešiel do Ameriky. A urobili sme si tú Ameriku vždycky ako tu v Československu a napozývali sme si ľudí. Bolo to vždycky veľmi jednoduché, vždycky sme sa nejakým spôsobom predstavili, poslali sme nejakú muziku, ktorú sme spravili a dohodli sme turné a myslím, že sme mali veľmi pekné spolupráce s veľmi zaujímavými muzikantmi. Vždycky sme išli po muzikantoch, ktorí nás zaujímajú po hudobnej stránke a nepamätám si, že by snáď nebola každá jedna spolupráca ako dobrá, výborná. Mm-hmm. Takže, a bola to najväčšia škola, by som povedal, že každý ten jeden bol špecifický a mňa minimálne, budem hovoriť za seba, nie za svojich kolegov, minimálne mňa veľmi obohatil a niekde posunul vždycky. Mm-hmm. Hej, tak to sú akože celkom mená, ktoré myslím nemálo ľudí by len neposunuli. Ale chcel som vlastne zmieniť, že teraz vlastne ešte čo som si ako všimnul a kam som sa trošku chcel dostať je vlastne z tohto, že ty máš tie malé kapely, ktoré vozíš, alebo povedzme malé v úvodzovkách, hej, lebo stále je to proste kapela ako kapela, ale vlastne teraz, než sme sa začali tu rozprávať ako v podcaste, tak si mi sem priniesol svoje nové
CDčko, album Wildland, ktoré vyšlo minulý rok, 2025 vlastne, takže no, nedávno v podstate ale ešte. sú to 2 mesiace dozadu. Áno, sú to 2 mesiace dozadu, ale je to minulý rok. Hej, čiže vlastne, ako chápem, tá odpoveď bude asi taká, že proste je to veľmi časovo náročné, ale že jak funguješ napríklad v tej rovine, že keď si zoberieme, že nahraješ album big bandové, ale potom si zoberieš vlastne kvartet a zoberieš Juraja Pukla na tour, že vlastne budete hrať kompozície, čo sú na tom albu, na tom Wildlande, alebo proste budete hrať niečo úplne iné? Tak v každom svojom projekte prezentujem svoje kompozície a mám kompozície, ktoré sa nachádzajú v úpravách pre obidve veľkosti tých formátov, ale ja mám strašne rád, jednak každý ten hosť prinesie nejakú svoju hudbu, to je pre mňa veľmi dôležité a podstatné, lebo je to zase niečo nové. Ja sa rád učím novým veciam a taktiež dávam priestor a som za to veľmi rád, keď niekto z kolegov donesie nejaké skladby. A najmä v big bande, kde je k tomu ešte oveľa väčší priestor, plus samozrejme, keď niekto vie aranžovať, čo sa týka orchestra, tak je to taktiež veľký benefit. Čiže je to vždycky nejaký mix našich kompozícií. Keď si aj teraz prečítaš CD-čko, ktoré držíš v ruke, tak uvidíš, že ja tam mám v podstate len čiastočný kompozičný vklad a že sú tam vlastne skladby ďalších autorov. Hej, vidím, ty tam máš, ak viem správne čítať a počítať, tak tam máš 2 skladby. Na Jam a Dada. Presne tak. A to je vlastne zase zaujímavé, lebo celý ten orchester nesie v podstate tvoje meno. Je to Lukáš Orabec Orchestra, ale strašne, to je ako zaujímavý koncept vlastne, ktorý sa nevždy vidí, by som povedal. Že akože väčšinou, keď je hudba keď je nejaký orchester, tak väčšinou je tá hudba prezentovaná z 80-90% vlastne z toho človeka, ktorý nesie meno toho orchestra. Ja ti rozumiem a ja ti vysvetlím, prečo to ja tak nemám. Možno niekto je talentovanejší v zmysle, že dokáže za rok vyprodukovať 10-15 veľmi kvalitných skladieb. Ale väčšinou, čo ja pozorujem, to tak nie je. Ani u tých, ktorí to urobia. A ja jednoducho, pokiaľ nemám skladbu, za ktorou si stojím a že bude kvalitatívne dobrá, že to bude skladba, ktorú napríklad človek si zapamätá, keď pôjde z koncertu, tak to nevypustím von a že je to skôr mi ide o to, aby bola dobrá ako nejaký počet skladieb. A už len z tohto dôvodu, lebo dá sa dneska všeličo napísať, aj kedysi sa dalo a dneska o to ľahšie, však existujú rôzne skratky, asi vieme, o čom budeme hovoriť. A mne osobne sa to moc nepáči a nestalo by mi za to tam mať 10 svojich kompozícií a z toho 8 takých ako bežných. Mám rád, keď sú to signifikantné, keď sú dobré nápady, ja mám osobne rád veľmi melódie, keď sú to nejaké zaujímavé témy, ktoré sa dajú zapamätať a mám výborných kolegov a autorov, takže veľmi rád. A o to podľa mňa to CD-čko vo finále je lepšie, keď na tom pracujeme viacerí, lebo každý má nejaký kompozičný štýl, každý to cíti inak, každý k niečomu inému inklinuje, tak máme napríklad Tomáša Baroša, ten píše skôr pomalšie veci, nie je to pravidlom, ale má povedzme krásny cít na balady a svojím spôsobom a svojím pohľadom ako basák to vie zharmonizovať inak. Jasné. Čiže a potom z toho vznikne nejaká krásna skladba. Myslím, že zrovna tu je jedna taká medium tempo, ale ďalšia, ktorú máme v poradí, ktorá ešte len vyjde, tak tam má krásnu baladu. Hej, čiže ako v tomto ohľadu to dáva zmysel, jasné. Ono to dáva ešte jeden väčší zmysel. Jeden väčší zmysel to dáva, že síce je to Lukáš Oravec Orchestra, ale na začiatku tohto roku sme to po rokoch úsilia a iniciatívy prepracovali na Slovenský národný jazzový orchester, čo je zatiaľ formát, do ktorého sme vstúpili občianskou cestou, ale už to nesie moje meno a je to dielo nás všetkých, tých členov toho orchestra, ktorí chceme budovať novú platformu. Chápem. A prečo ste si zvolili tento krok? Alebo kto vlastne, neviem, jak je to s kapitánstvom v odzovkách v tomto big bande, ale vlastne čo viedlo k tomuto kroku? Tak ku kroku viedlo to, že Slovensko, keby sme zobrali do zretele nejaké jazzové inštitúcie, ktoré existujú, Slovensko je posledná krajina v Európe a tým nemyslím krajiny ako Európskej únie, ktorá nemá žiadnu jazzovú inštitúciu na svojom území štátnu. A ja si myslím, že vzhľadom k tomu, že máme pomerne slušný počet veľmi
veľmi dobrých jazzových hudobníkov, tak bolo by dobré nejakým spôsobom im dať priestor k realizácii a takýto orchester je jedna z možností a jedna vlastne zo základných možností, čo môže krajina spraviť. Jedna vec, že nadväzujeme vlastne na tradície, ktoré existovali. Slovenský rozhlas, takisto ako Český rozhlas, mal Točer a Jočer, tak my sme mali taktiež Big Band, ktorý sídlil v rozhlase, založený v 61. a potom bol pozastavený, ukončená činnosť v 93. roku. A my sme sa rozhodli to vlastne ako oprášiť a ten formát prinavrátiť na tú kultúrnu scénu, aby sme možno vrátili tú prestíž naspäť. To je veľmi, to je vlastne veľmi záslužná činnosť, by som povedal, ale celkom aj dosť roboty to obnáša. Veľmi veľa práce. Veľmi veľa práce, pretože s tou pomocou alebo podaním pomocnej ruky mal som vyššie očakávania, čo sa týka hlavne možno inštitucionálnej, ako by som povedal, základnej alebo štátnej, ale uvidíme, možno prejavia časom záujem, keď uvidia, že to má zmysel. Dúfajme. No lebo to je, ako máš pravdu, že na jednu stranu je to niečo, čo vlastne v každej krajine asi Európskej únie fakt funguje, toto. No, ty to asi vieš lepšie, lebo si sa na to pozeral. Každopádne budem ti určite veriť. Nič menej, je to aj taká vizitka, by som povedal, nielen ako vlastne pre, čo sa týka toho, že to je trošku taká v úvodzovkách prepásnutá nejaká príležitosť. Určite. Aspoň ja na to tak pozerám, ale na druhú stranu je to vlastne aj vizitka toho, že nejakým spôsobom sa tá spoločnosť akože posúva, ktorý vlastne vlastne ten, jak to povedať, ten smer nemá zahrnovať ten jazzový orchester, čo vlastne mi príde trošku ako keby zvláštne. Keď to majú všetci ostatní, prečo to nemať aj v tomto ohľade? Ja nemôžem povedať, že by to mali všetci ostatní, ale funguje to na rôznych formách. Ja som si robil nejaké rešerše v Európe, ale preto hovorím, že Slovensko je posledné, lebo sú krajiny, ktoré napríklad majú big bandy, ktoré nemajú plné úväzky, nie sú štátne, majú napríklad polovičné úväzky, alebo existujú väčšie mestá, ktoré dokážu financovať ten orchester, že to napríklad nie štátny, národný, rozhlasový, televízny, ale je to mestský big band, ale to, že dokáže dať vlastne čiastočný úväzok alebo aj plný úväzok, tak ja to počítam, že vlastne ho majú ako keby. Ale veľa tých krajín, drvivá väčšina má aj jazzové akadémie, ako je napríklad tu v Brne, alebo potom sa založila v Prahe, alebo vlastne na stredných školách, na konzervatóriách sú jazzové oddelenia. A Slovensko sa toho nedočkalo zatiaľ a tam myslím, že tiež ušiel vlak, lebo už len tým, že sa otvorilo Brno, tak to vlastne stiahlo strašne veľa Slovákov von. No, to je a mimo iné, teraz už je jednoduché cestovať oveľa jednoduchšie ako kedysi. Takže veľa Slovákov sa nachádza kade-tade, však ty o tom vieš, sám si vonku a veľa z nich ostane hrať vonku. Ja by som bol veľmi rád, keby bola úrodná pôda u nás doma a verím, že by to šlo a práve taký big band by plnili proste výborní hráči a mohli by pôsobiť doma a budovať to doma. Hej, to je pravda, lebo vlastne teraz je ten trend taký, že dosť veľa ľudí jazdí preč, jak si hovoril. No. Aj vlastne to vidím nielen vlastne som si to všimnul predtým, ako vieš, že napríklad som si všimnul, že tvoja generácia, že vlastne jazdíte do Čiech hrávať. Alebo napríklad, keď si zoberiem nášho bývalého profesora Ďuriho, tak vlastne aj ten tu je skoro stále, ak sa nemýlim. A vlastne medzi mojou generáciou je ešte oveľa viac to, že my nielen chodíme študovať vlastne do zahraničia, ale často tam aj proste ostaneme. A ako vrátiť sa, to je trošku v nedohľadnú. Ako vrátiť by som sa chcel, napríklad môžem povedať za seba, ale kedy? To neviem. No tak samozrejme je to komplikované, kde si človek nájde to svoje, kde sa usadí na tej scéne a vždycky je to v nejakých kontaktoch, v čom je zasadený a kde sa cíti doma, alebo že si nájde, alebo že si vytvorí tú platformu svoju, alebo že to dá popri nejakému učeniu, čo je najbežnejší jav. Drvivá väčšina muzikantov učí niekde a proste popri tom hrá. A čo sa týka Česka a Slovenska, ja to vnímam ako jednu scénu. Vždycky to tak bolo. Keď veľa aj českých muzikantov, keď robí turné, tak zabrúsili na Slovensko a naopak Slovákov zabrúsili do Čech, alebo keď sú kapely, tak sú zmiešané. To je pravda, Samozrejme, určite viacej Slovákov žije v Česku ako Čechov na Slovensku, aj keď situácia kedysi bola
iná, keď povedzme začiatkom 2000 rokov, 2000 rokov, alebo jak sa tomu hovorí, tak bola dobrá situácia, na Slovensku sa hralo veľa firemiek a boli rôzne kšefty a dobre zarábali muzikanti, tak bola aj česká partia, ktorá si normálne platila byt v Bratislave, žila v Bratislave a hrávali veľa koncertov. Jasné, to je pekné, to je pekné. No, čiže tu sme sa dostali trošku k vášmu albu novému. A prečo sa to vlastne volá Wildland? To ma zaujíma, lebo vlastne sme sa o tom rozprávali už predtým, mne ten prišiel strašne ako pekný a nápaditý a zároveň ako veľmi vtipný ten prebal toho alba celého. A ešte keby si ho otvoril, tak zistíš, že to po otvorení, je to 6 strán digipack, tak tie 3 strany v podstate vytvoria jeden dlhý obraz. Aha. Že to nie je len o prednej strane. Wildland, pretože my sme nahrali docela veľa muziky, a ja som v podstate štilizoval tento album s tým, že som tam vyberal veci, ktoré sú možno trošku viac vzdialené od mainstreamu, niektoré viac, niektoré menej. A prišlo mi to taká bláznivá kombinácia skladieb a možno aj s tým nejakou s reflexiou, čo sa deje vo svete, tak nám to nejak sedelo, že by to mohla byť divočina. No. Jasné, takže je to proste divočina. Je to divočina. Hej. Ale vlastne aj tie, jak hovoríš, aj tie aranže vlastne celkom dávajú taký ten proste vibe toho, že to je divočina. A vlastne som si akože, lebo takto, keď som to videl a počul som prvú pesničku, prvú skladbu na albu, tak som si vlastne hovoril, že toto asi bude akože bossové album, vieš, alebo proste akože Latino? Jak to povedať, Latino album, áno, tak ďakujem, Latino album. A fakt dosť vecí, musím povedať, že ako veci sú tam, ktoré sú fakt akože Latino, a že to vlastne celkom naplnilo moje očakávanie, ale na druhú stranu to vlastne není úplne, že celé, že dobre, dáme tam palmy na prebal, budeme to volať Wildland a teraz všetko bude jedno za druhou bude Latina. To sa mi zase páči, že to takto nešlo. Že vlastne to má nejaký organický feel. No áno, určite evokuje to Latinu a na druhú stranu, keď chceš, alebo chceli sme znázorniť tú divočinu, tak nás napadlo, že proste nás posadíme do džungle, tú kapelu. Čo bol prvoplánový, ale nakoniec vlastne asi myslím aj ideálny nápad. A sú tam, ako hovoríš, je tam brazilská samba, je tam bossanová jedna, potom je tam niečo, čo ťažko povedať, že Elvin Jones, Afrofil, alebo v jednej veci. A potom sú tam veci, ktoré možno idú až do populárnej hudby. Máme tam jednu skladbu, ktorá ide do klasiky, až do takého Šostakoviča na konci. Poznáš jazzovú suitu. A to, čo vlastne Tomáš Baroš napísal, tak to bolo ako extrémne prearanžované a zasadené do takého Blízkoho východu. Čiže je to fakt taký mix. No. Je to mix. Ale vlastne to aj sedí, ako v rámci toho, čo sme sa už rozprávali, to vlastne sedí aj k tomu, že tú hudbu vlastne nepíšeš len ty. Že tým vlastne mi príde, že to zase ako keby, že sa to tak celé spojí a pekne si to sadne, no. Môžem len doporučiť toto album. A ešte keď sa vrátim k tej kompozícii, čo sme sa rozprávali predtým, ty si vlastne hovoril, že to máš, neviem, či len tie tvoje kompozície, ale že vlastne keď ty to skladáš vlastne pre to album, tak vlastne dávaš si nejak pozor, že aby sa to dalo hrať teda aj jednako povedzme teda v tej malej partii, v tej menšej partii a potom ako s big bandom, aby to znelo povedzme obdobne, lenže tie proste sadzby budú menšie povedzme a tá instrumentácia bude samozrejme trošku ochudená, keďže 5 versus 20 ľudí, či koľko ich je tam. Neviem, že či píšem zrovna ako na nejaký konkrétny album, alebo že či píšem zrovna pre nejaké konkrétne teleso. Ja ako trumpetista, ktorý začínal ako pianista, ale klavír mi vyfúčal z hlavy veľmi skoro. A tá predstava, keď mojej kompozičnej práce vždycky sa týka trumpety, že ja počujem ten zvuk, keď komponujem, alebo teda krydlovky možno, ale ja proste počujem nejakú melódiu, zapíšem ju a je úplne jedno, že aká zostáva to bude hrať. Je to skôr aranžerská práca. Ja nemám vôbec čas, ani som sa nikdy tomu nevenoval, aby som robil big bandové aranžmány, takže ja osobne si dávam iným aranžerom robiť do big bandu a každý šikovný aranžér vie z hocičoho spraviť hocičo, ako keď je šikovný. Chápem. Čiže proste tam je tá rovina toho, že ty to vlastne
složíš nejaký, v podstate povedzme ličit, nechcem povedať to tak, ale áno, v podstate ličit. Ja urobím niečo základné, čo by sa dalo použiť do kvintetu a aranžér to vlastne urobí pre big band. Výhoda je to, že keď si človek zoberie dve rovnaké skladby, tak v kvintete znie úplne inak, je to úplne niečo iné a v big bande je to úplne niečo iné. Keby ste si našli práve to napríklad skladbu Tomáša Baroša, Bunch of Gypsies, myslím, že nahral to so mnou a s Bobom Mincerom to nahral v roku 2015 a potom ešte to nahral sami so Štveráčkom. Aha. A keby si človek vypočul tie dve verzie a potom si vypočuje tento big band, tak to je úplne iná skladba. Jasné. Tak to je vlastne krásne na tom, že sa tomu dá vždycky dať taký iný pekný kabát a vždycky to bude fresh. Si zmiňoval vlastne aj tvoje začiatky, ktorým som sa trošku akože chcel som sa tam niekde myhnúť k tejto téme, lebo ak si správne bavím, niekto mi hovoril, my sme sa o tom spolu teda nikdy nerozprávali, niekto mi hovoril, že ty si vlastne najprv študoval klasiku ako trúbku. A študoval si to aj na jamu, nie? Myslím, tú klasiku. A potom si až vlastne šiel do jazzu. Áno, ja som sklamal svojich rodičov alebo svojho otca, ktorý chcel zo mňa mať klasického trumpetistu, čo nehovorím, že nebolo reálne. Mal som aj nejaké úspechy, vyhrané súťaže a tak ďalej, ale srdiečko bolo niekde inde. Jasné. A je pravda, že som na vysokej škole v Dánsku a aj v Brne študoval klasiku, vážnu hudbu, vlastne aj v Poľsku teoreticky a ukončil som bakalára a rozhodol som sa, že nebudem pokračovať na magistri v klasike. Takže som si to švihol ešte raz ako na jazzovej katedre. Aha, OK, čiže ty si ešte vlastne potom išiel znova bakalára a potom ešte magistra. Znova bakalára som išiel, ale potom ja som v podstate už čakal hlavne na magistra, nech si ho dorobím. Chápem. A čo bol vlastne ten zlom pre teba, že si povedal, že prečo jazz? Ja som od 13 rokov sa zbláznil ako na 100% do jazzu, takže už aj od konzervatória bolo jasné, že to tam pôjde touto cestou. Mal som 14 alebo 15, som sa dostal do big bandu, ktorý bol na konzervatóriu, kde povedzme som patril, bol som asi najmladší člen. No a pre mňa to bola ako jasná vec, že tam tie motýliky v bruchu a proste z toho žánru ako takého a ten fanatizmus u mňa prepukol tak, že mňa bavila muzika, baví ma aj vážna hudba a akurát časovo to nejak proste nedávam a možno neinklinujem k tej vážnej hudbe natoľko, že by som dneska hral koncerty vážnej hudby, aj keď niekedy si zahrám koncert vážnej hudby, najčastejšie to bude s orgánom a hráme aj takú, neviem, že aj na krydlovku, aj také pomalšie veci, aj na trumpetu, záleží. Chápem. No, lebo takto mne ide hlavne lebo tá disciplína je vlastne celkom odlišná. Ale zoberme si, že v jadre je to furt to isté, lebo musíš cvičiť. To je úplne jedno, ale tie disciplíny sú vlastne celkom odlišné, tak ale keď ty to hovoríš, tak ty si sa k tej improvizácii vlastne cez ten big band a cez tieto veci vlastne dostal nejak asi prirodzene. Cez big band určite to bola taká prvá platforma, kde som sa vedel nejakým spôsobom realizovať a bolo to veľmi jednoduché. Prišiel som do big bandu, ukázal na mňa prstom, že mám zahrať solo a niečo som do seba vypotil. Ale sú tam rozdiely medzi vážnou hudbou a jazzovou. Vážna hudba má iné estetické hodnoty aj ciele. Požiadavky, no. A to nastavenie je iné. A človek musí hrať inak. Akože tam sú dva spôsoby. Ja poznám trumpetistov, ktorí hrajú, povedzme, jedným podobným štýlom obidva žánre. A potom poznám trumpetistov, ktorí proste jazz hrajú iným spôsobom. A povedzme, že trošku agresívnejšie a od artikulácie po nasadenie a tak ďalej a nehodí sa to do vážnej hudby. Tam to potom je väčšinou komplikovanejšie, že mne to robilo potom akože niekedy také zádrhle, že ja neviem, bol som tretiak, končil som bakalára v klasike a ešte som si stihol dať Erasmus na prvý semester, kde som prišiel do Poľska a ako si som zabudol oznámiť, že som primárne klasický trumpetista. Aha. Takže som chodil najviac na hodiny jazzu. Potom som sa vrátil naspäť k pánovi profesorovi Brodovi a ten si trhal vlasy, že hrám ako prase. To si pamätám, ale tak trvalo to niekoľko týždňov a dostali sme sa naspäť do tej estetickej formy aj do toho všetko, čo bolo treba. A ukončilo sa to, myslím, že dôstojne. A mali sme na koncerte Gajtu Vroňa. Gajtu Vroň je prvý žiak Morisa Andreho. Bola nejaká zhoda okolností. Robil akurát workshopy, takže bol nám aj na absolventskom koncerte a všetko dobre dopadlo. Okay. Potom je profák povedal, že vidíš,
že keby som vedel, že to dokážeš takto pekne všetko zahrať, si mohol ísť na magistrát, tak ja som vedel, že chcem ísť ako... Opúšťaš loď už vlastne. Že opúšťam loď. Aj keď možno dneska by som sa na to díval inak, možno by som si ho spravil v tej vážnej hudbe. No. Okay. Lebo zase je to perfektná disciplína. To určite. Tam sa vlastne nedá, v klasike sa ako nedá uhnúť, čo sa týka tej technologickej zdatnosti. Samozrejme, hudba ponúka väčšie ihrisko muzikánske, je tam tá improvizačný ten aspekt a tieto veci a všetko má niečo do seba. Hej, to je pravda. Ale vlastne v tej klasike je trošku tá svoboda, povedzme, v nejakej interpretácii, ale to sú tie mikrodetaily, nie? Že není to tak, že vlastne my máme svobodu úplnú v interpretácii, keď sa bavíme o jazze a máme vlastne úplne, že takmer čisté portfólio, ak sa bavíme o funkčnej harmonii, tak máme nejaké proste obmedzenia, ale jak sami vieme, aj tie sa dajú proste perfektne ohýbať tá hore-dole. Určite, ale tam vlastne v tej klasike je to všetko pevne dané v podstate, tam si to nemôžeš hrať okolo, ale môžeš si proste hrať s tým feelom. Určite, tak dá sa hrať s tým, aj keď, ja neviem, môže byť lepší, horší a teoreticky môže byť lepšie varianty, nebude ich asi veľa, lebo ako by som povedal, každý ten žáner alebo to obdobie klasiky má určité nejaký konvenčný vzor, ako by to mohlo znieť fajn, ale to je skôr možno otázka, čo by mňa zaujímalo, že napríklad klasickí interpreti, ako traja špičkovi dokážu zainterpretovať to isté dielo a každý to má svojím spôsobom iné, má iný timing, ale každé to môže byť dobré. A možno niečo z tom bude lepšie, horšie, ale myslím si, že majú určité vzory, ako má znieť Chopin, Liszt alebo ja neviem, iné diela. Jasné. Tam je to tiež odzorované. A teraz ma napadlo vlastne, myslíš si, že táto tvoja láska, alebo tento tvoj predchádzajúci toto tvoje štúdium vlastne, ktorým si ty prešiel, tak celá tá klasická genézia. Odráža sa to, myslíš, nejak v tom, že vlastne, neviem, ak sa nemýlim, tak posledné 3 albumy si mal big bandové. Posledné 3 albumy? Že to bol Wildland, predtým bolo to, ježiš, ak sa to bolo? Asi 2. 2? Asi 2, lebo predtým zase sme vydali platňu s Jerrym Bergonzím, predtým jazzovú, alebo ja už nie, predtým big bandovú, potom bol ešte Seamus Blake a potom bol debutový album Big Band. Hej. Takže tam sa to sem tam postriedal. No. A myslíš si, že to ako nejak pramení z tohto, že vlastne klasická hudba väčšinou funguje na základe orchestra a toto vlastne je v podstate náš výzor klasického orchestra, alebo jak to povedať, toto je ten najorchestrálnejší. Ja určite by som to k tomuto neprirovnal, skôr by som to prirovnal k tomu, že som mal 10 rokov, keď som začal hrať na trúbku a hneď som sa dostal do detského orchestra, kde sme hrali okrem aj možno swingových vecí, aj povedzme kúsok dýchovky, tak sme tam hrali aj populárnu hudbu a to bolo niečo zrazu. Ja ako malý klavirista, kde som bol sám s klavírom, som sa zrazu dostal do skupiny ľudí a bola to oveľa väčšia sranda. Akože tá spoločnosť v tej hudbe ma zaujímala oveľa viac ako byť sám s tým nástrojom. A to bolo asi začiatky, ten detský orchester, potom bol konzervatoristický big band, potom na vysokej škole už bol big band zase na inej úrovni. A ja som sa vlastne dosť mladý dostal aj do Broma a potom vlastne Matúš Jakabčíc a potom iné nejaké big bandy. A vlastne sprevádzalo ma to celý život a mám k tomu určitú vášeň a baví ma tá kolektívna práca. Hej. Tak je pravda, že vlastne celý ten jazz je o kolektíve. Je to tá najsilnejšia stránka toho, povedzme. Ale je to ekvivalent určite k nejakej filharmonii, takže to je taká jazzová filharmonia. V podstate je to taká jazzová filharmonia. A určite tam platia iné pravidlá ako v malej kapele, to je jasné. Hej. Pozeráš sa na to takto, kreatívne, je to určite iné, ale pozeráš sa na tie prístupy vlastne, keď napríklad improvizuješ, pozeráš sa na to aj inak? Vieš, že máš nejaký proste, alebo viem, že toto sa nedá tak ľahko opísať, sám to viem, lebo však som tiež trúbkár a tiež hrám proste toto, ale keď si predstavíš, že máš improvizovať proste v malej kapele a keď improvizuješ napríklad s big bandom, tak tam sú nejaké len vymezené pasáže, väčšinou to je proste na nejaké kratšie sola a tak ďalej. Pristupuješ k tomu fundamentálne inak, alebo proste to nerozlišuješ? Tak vychádzam z podobného základu, ale ako si už vlastne naznačil tým, že to trvanie je iné, tak väčšinou tam ideš a snažíš sa ísť také presvedčivejšie veci a možno nie až tak
riskovať, ako keď máš veľkú plochu a máš toho času veľa a máš čas napríklad to solo inak postaviť alebo si inak vybudovať, alebo môžeš proste aj viac zariskovať, keď ideš tú big bandovú muziku, kde máš určite obmedzený, niekedy až veľmi krátke sola, niekedy možno dlhšie, ale nikdy tak dlhé ako v malej partii. Jasné. Tak väčšinou tam ideš na istotu, nech to tam proste je ako vyrité do mramoru väčšinou. No, nech to proste viacej, nech to je také reprezentatívnejšie na tom malom úseku. No. Hej, chápem, to dáva zmysel. To dáva zmysel. Ja ak sa pozerám na čas, tak si myslím, že sa pomalu blížime ku koncu, ale ešte vlastne na záver by som chcel dať priestor čisto tebe. To tak väčšinou robím a na záver, či máš niečo na srdci, pozvánku na túr, na hocičo. Môžeš si zanadávať, no, v rámci možností. Nie, ja nebudem nadávať, ja budem len vždycky hodnotiť, ale viem, čo máš na mysli. Ale tak v prvom rade by sa patrilo pozvať ľudí na Jazz Fest, je to pre mňa najlepší festival v Československu a to, čo sa týka kvality programu a možno vyváženosti, pretože môžete mať viac populárny jazz, môžete mať menej, môžete mať rôzne žánre a sú festivaly, ktoré sa vybrali tú cestu ísť veľmi populárnou hudbou alebo čo najkomerčnejšie známych interpretov. Niekedy to postrada už potom tie jazzové korene a myslím, že Jazz Brno je super vyvážený, že tu si proste každý príde na svoje. Takže klobúk dole a chcel by som samozrejme pozvať, myslím, že 19. apríla, čiže 19. dubna budeme hrať v rámci dvojkoncertu Lukáš Oravec Quartet featuring Jure Pukl. No a potom ešte, keby som bol povedať druhú vec, tak to je Slovenský národný jazzový orchester, s ktorým chystáme koncertnú sezónu, ktorá bude primárne v Bratislave, dúfajme, že aj v nejakých regiónoch a začne to v septembri až júni, takže nájdete nás na Facebooku pod týmto istým názvom a sledujte nás. Sledujte ich. Tak, já se přepnu zpátky do češtiny. Děkuji, že jste doposlouchali rozhovor až do konce. Děkuji Lukášovi, že přijal pozvání, že si na nás udělal čas a hodně zdaru a zase někdy naslyšenou. Do počutia.